sme s vysokým dosť rozdielom, čo sme vlastne nečakali, že to takto dopadne, keďže v sérii vlastne pred tým zápasov, teda v normálnej sezóne sme všetky vlastne s Danaxom vyhrali a teraz jeden bol z najdôležitejších a práve ten sme vlastne nezvládli. Ideme teraz do Košíc, kde nás bude čakať ešte ťažší zápas, ale musíme sa skoncentrovať a pokúsiť sa ho vyhrať. Čo dneska rozhodlo, že sme prehrali takýmto rozdielom? Ja si myslím, že rozhodla hlavne pomalá hra naša, čo vlastne vyhovovalo mladým hráčkam. Oni do nás hrali naopak agresívne, nedovolili nám ľahké strely. My sme potom vlastne strieľali z ťažkých pozícií, čo sme nepremieniali, veď o tom svedčí vlastne aj, že sme dali iba 42 bodov. A možno, že aj to, že naše pivotky mali strašne rýchlo fauly a tým pádom vlastne tréner ich musel striedať a využívali to hráčky do Naxu a hádzali tie lopty pod koš. Predpokladám, že družstvo neprospieva ani to, že sme v podstate bez rozohrávačiek. Tak jasné, že neprospieva, veď vlastne Noé musí hrať, ja som tam hrála a ja som ešte v živote nehrala na rozohrávačke. No ťažké to je veľmi, ale musíme teda Dokážeme zabojovať teda ešte v sobotu v Košiciach? Nie, že dokážeme, musíme zabojovať a pokúsime sa o výhru.